budeme hneď pokračovať v tom, čo sme začali. Myslím si, že toho máme ešte dosť pred sebou. Doriešime to, čo sme začali a zároveň pripravujeme nové projekty. Staviame štadión. Máme verejné obstarávanie vypísané na futbalový štadión. Máme schválené projekty na ďalšie akcie, ako je prepojenie Sibirska, Šalgovík, Centrálny mestský park. Verím, že v tomto volebnom období ho začneme reálne stavať.